Takýto potlesk si nemal ani keď si hral hokej. No to vtedy určite nie, no. Vtedy určite. Ale no. Tak to tam nebol, prečo. Nebol dôvod, no. Uha, Boris, no tak počkaj, tak teraz takto, bracho. Žiadne vtipy o policajtoch, žiadne vtipy o policajtoch. Policajtoch, hokejistoch. Nemusel by pochopiť. celkovo o športovcoch showbiznise. A hlavne sem, a môžeme schytať bitku, to je to. Hej, no. Volali ho bitkár. Mm-hmm. Nič, oni teraz východňarský, už vieš? Idú do teba. Počkaj, máš si to, ale... Ale vysvetlíš mi to potom. Volali ho bitkár, ale Vlada volali dobitkár, lebo on je poľnohospodárska škola. Úplne iná partia. A máme ešte pre bitkárov, ale to je iná záležitosť už. Ale veľmi ma teší, že ti dali stoličku úplne dolu a napriek tomu si o meter vyšší od ostatní. Ale on nesedí na stoličke, on čupí. On... Snažia sa. 202? Nie, Bože, chráň. To už 203? Na 200 by som bol čudný. 199,5. 6 obče za pol palcu. Už na 2 metre to už sú čudní ľudia. A hovoríš o výške, hej? No počkaj. Lebo zasa tie rozmery sú také, že ja keby som si obliekol tvoje sako, môžem to mať ako zimný kabát. Môžeme to vyskúšať. A ja ako sám. Deka na koňa, hej? No už som počul zo. Ale všetci, čo majú teraz menšie televízory, takže či sa im tam vlastne aj... Treba dokúpiť uhlopriečku. Ale dali ti dobrého kameramana, lebo vieš, bude musieť trošku hýbať tou kamerou, ale sme radi, že si tu. Ďakujem. Lebo už si sedel na tomto mieste. Na to sme sa takisto veľmi tešili. Ako sa cítiš na tomto? Tu je to príjemnejšie. Tam prídeš, si taký nervózny, či ťa uhádnu. Našťastie tu bol pán Šekovský vtedy a už teda sme sa zo párkrát videli. Ty si to podporil, moje uhádnutie vtedy. Ja som podporil aj to. Doteraz som ti vďačný za to, lebo je to také... Vy ste to nezažili, ale je to také nepríjemné, keď tam sedíš a... Som ti hovoril, že on pozor, sa to zažil. To zažil. Ja som to zažil. Všetci sme to a dokonca aj neboj ja som to nič. Zažil. A ako som povedal, už ste to zažili, takže viete, aké je to nepríjemné, keď máš tú obavu, že ťa niekto neuhádne. Ešte nás čaká ten hokej. Ešte sa na to chystáme teraz, vieš. Ale ty máš výhodu, že si ťa ľudia pozrú v inkognite a v reklamnom breaku si zas. To je paráda. Počkaj, kým sa to natáča? Tú reklamu, Michal. Je vás málo na obraze. Dnes je Boris. Jeden Boris do každej krajiny. Áno. Ale dnes tu nie si hosť, dnes si súčasť inkognita, takže budeš hádať povolania tých. Čiže ťa zavolajú aj na budúce. No.